sa dozviete, aké sú najpopulárnejšie strihy pre chalanov. Samozrejme je ich strašne moc a ja som si ich vybrala 5. Čiže sleduj ma, dúfam, že sa ti videjko bude páčiť a daj hlavne like na toto video. Toto video bude brutálne, samozrejme ako všetky moje ostatné. Dobre, ja to nebudem zdržovať a môžeme ísť na to. Čiže ako prvý strih sa volá Baskat. Baskat je veľmi užitočný. Musel som to na chvíľku zrušiť, pretože niekto došiel. Čiže Baskat. Baskat je veľmi unikátny strih, hlavne krásny. Mne sa to ľúbi. Bežne to mávajú aj ženy, ale čo ja viem. Ale dobre, muži majú to bežne dospelí, stredoškoláci a možno aj niektorí malí. Ale podľa mňa sa to hodí najviac dospelým a stredoškolákom. Čiže my môžeme ísť na ďalší strih. Ďalších strihov tu máme mulet. Lenže tento sa volá modr mulet. Áno, bežne muletov je strašne veľa, sú nejaké rozdielne mulety, ale to nezáleží ako vyzerá alebo aký je najkrajší. Ale určite môžeme vidieť tento. Bežne tento modr mulet sa mi hodne páči, aj ostatné strihy, ako aj Baskat, teda čo sme teraz mali, Low Taper, proste všetky strihy sa mi páčia. Aj napríklad K-pop. No a my môžeme ísť na ďalší a vlastne tento vlastne je taký dobrý rock, alebo proste len tak super to majú, pasujem to. Čiže ďalší máme Drop Fade. Máme tu Drop Fade, ale samozrejme aj Low Fade. Jo, sú to títo dva obrázky, vlastne sú unikátne, sú super, vyzerajú parádne, hlavne na chlapcoch, ktorým sa to hodí. Ale, čo môžem ešte povedať, tak vyzerajú docela aj dobre, ako aj ten strih, čiže hodí sa to skoro každému. Tu posledný strih, ktorý sa volá Low Drop Fade. Je to skoro to isté, lenže to vypadá úplne inak. Vyzerá to takto a ako môžete vidieť, tak ten štýl vzadu, proste to je úplne dobrá kvalita. Je to docela fajn strih, čiže úplne super. Mne sa to ľúbi, ale mne sa ľúbia všetky strihy. Čiže ak sa ti toto videjko páčilo, daj like a odber a nezabudni sledovať moje ďalšie videjka, pretože moje ďalšie videjka budú ohľadne Barbera, možno nejaký ten seriál, pokiaľ nájdem nejakých tých ľudí, ale skôr toho Barbera a potom ešte nejaké super challenge a nejaké šialené videjka. Dobre, ja sa s vami končím a majte sa krásne. Čau!